Prvé miesto. Titul Dedina roka 2025. Putuje do obce Budmerice v Bratislavskom kraji, ktorá si zároveň vybojovala postup do európskej súťaže. A pozrite sa. Cenu víťaznej obci Budmericiam odovzdá generálny riaditeľ Slovenskej agentúry životného prostredia Juraj Moravčík, riaditeľka sekcie obchodu a rozvoja maloobchodnej siete Coop Jednota Renáta Peťovská odovzdá šek v hodnote 10 000 eur. A starostka Korne, ešte stále kráľujúca, ale už teda dosluhujúca na dedine roka Mariana Brevčaková diplom a vecný dar. Pripája sa aj generálny tajomník služobného úradu Ministerstva životného prostredia Marek Chovan a poprosím teda domáceho, kráľujúceho pána starostu obce Budmerice Jozefa Salklieka. Ďakujem. Vážený pán generálny riaditeľ služobného úradu Ministerstva životného prostredia, trošku sa mi trasie hlas, no viete, nie je to každý deň. Vážený pán generálny riaditeľ Slovenskej, a to je tá tréma. Všetci veľmi zlatí ľudia a priatelia, milí ctení hostia, kolegyne starostky, starostovia a milí Budmeričania, fakt ctení hostia ešte raz. Je to pre mňa veľká česť a hlavne aj pre naše Budmerice. Slovensko moje, očina moja, si krásna ako raj. Viete, prešiel som naše Slovensko skoro väčšiu časť po peši, videl som veľa krásnych miest. Navštívil som aj nízko ocenených niektorých dedín a im srdečne zo srdca im blahoželám, lebo sú to krásne miesta a som rád, že titul Dedina roka je ocenenie a že sme aj my Budmerici to krásne miesto. Za to vlastne vďačím všetkým našim občianským združeniam, spolkom, športovým aktivitám a všetkým teda športovým klubom a všetkým Budmeričanom, aj pánovi farárovi, samozrejme, ktorý nás prišiel podporiť. My sme taká dedina malých zázrakov, ale nie kvôli tomu, že by sme mali tu niečo nadprirodzené, ale to, že sme spojili všetkých ľudí so srdcom a tvoria obrovskú komunitu, ktorá sa ukázala aj keď prišla Národná hodnotiaca komisia. Kde myslím si, že tie iskričky v očiach, ja sa priznám, že aj ja som bol veľmi milo prekvapený, ako vítali Národnú hodnotiacu komisiu, ktorá bola vlastne aj s pani ambasadorkou Petrou Todt, za čo veľmi ďakujem, že nám dali tú šancu a ocenili nás tou dedinou roka. Samozrejme ďakujem aj Ministerstvu životného prostredia, Slovenskej agentúre životného prostredia a všetkým zainteresovaným, ale hlavne ďakujem, teda doteraz som ďakoval za obec, teraz aj ešte za mňa ako osobne, ďakujem mojim najbližším, mojej rodine, lebo 15 rokov života, ktorý som venoval našej obci, je aj toto ocenenie, ale hlavne to patrí Budmeričanom. Ja im veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sú hrdí na toto ocenenie, lebo dneska radšej byť hrdý ako pyšný, lebo tá pýcha
pýcha predchádza pád, takže ja ešte raz zo srdca všetkým ďakujem. Verím tomu, že si Budmeričania to zaslúžia a budeme hrdí a dúfam, že budeme veľmi dobre reprezentovať, nie že budeme dobre, výborne a najlepšie, ako vieme, čo sa týka európskej súťaže, takže ešte možno by som povedal, že viete, keď chodíte po dedine a vidíte, jak som už spomínal, tie iskričky v očiach tých detí, ľudí, keď sa stretávate a keď sa ma niekto spýta, že prečo sme dedinou roka. No preto, lebo tu máme veľmi dobrých ľudí so dobrým srdcom, veľmi dobrý guláš, ktorý dneska Haješťani nám navarili, veľmi dobré vínko a samozrejme taký ten pokoj. Tak verím tomu, že to udržíme v tejto dobe a ja vám prajem, aby ste si ešte dneska ten večer v Budmericiach užili. Verím tomu, že aj dobre sme vám navarili. A nie, že dobre, výborne. Takže, a dúfam, že tu budete, vydržíte s nami minimálne do polnoci a keby náhodou chcel niekto so mnou tu zostať do rána a rád sa k nemu pridám. Takže ešte raz zo srdca vám všetkým veľmi pekne ďakujem aj vám, a že ste nám dali tú šancu a že sme súčasťou tejto krásnej krajiny. Ďakujem vám pekne.